Jo. Mysleli ste si, že som mŕtvý boy? Ale ja som back. Týmto chcem pozdraviť každého Vinewood hráča. A ďakujem Tomášovi Tokarčíkovi za free checky. Sup boy? Petrix téma malý penis na Slovnanskej delá servis 100 kilová kurva, to je to každý už dúfam vie. Na Vinewoode v kuse erpil, ale v Európe nikdy nepil. Ten lovatý tu je samino, je to tu také pravidlo. Ďalej tu máme pána Freezyho, ktorému včera večer cez huby dymilo. Michal Marek RP stvoril Fiesta F AT omyl Kubis, ten je mamkin cecek. Miške včera spravil benček, Miška už je mamina. Loba včera zradila, 3.1 bola vážne pecká. Všetci hejtujeme toho zrská. Kropiť BM koma každý rád, cheater ma vykropí každý krát. Anti-cheat na Vinewoode nerobí žiadne ťažkosti, vypneš ho kľudne, aj bez žiadnych znalostí. Na Vinewood RP šlo do hovien, preto som sa stal Susano Enjoyer a Luka ten je veľký admin. Pavla som si z toho nabil, dneska som tu po opici, skoro som bol v nemocnici. Premek veľký upek má, včera v práci sa mu znížila mzda. Tento track mám celý v kapsi, tvoja hou je z toho v pasti. Vinewood RP život Freezy raz povedal, mám mu včera ponechal. Pau, pau. Squeezo nevie slovensky, česky ani španielsky, hrá to jak noob, bez rešpektu, detinsky. Pau. Pau. Ďakujem všetkým. Čafte. To by sme mali.